A máme tu druhý deň Boga a možno už viete, aká je dnešná akcia. Ja si myslím, že každá žena sa bude veľmi tešiť, lebo dnešný deň je zameraný na ženy. Nevravím, že muži nemôžu využívať tieto esenciálne oleje, určite môžu, ale každá žena sa teraz bude tešiť. Takže dnes máme akciu Zakúp si geranium, 15 ml flaštičku. Geranium je muškat. A získaš Clary Calm, je to zmeska olejčekov, hneď vám poviem, aké olejčeky sú v ňom, v tejto flaštičke. A je to zmeska olejov v rolonke, čiže dá sa pekne aplikovať buď vzadu, ja ho používam ako deodorant, ale ja vám za chvíľočku vysvetlím viac ohľadom týchto dvoch olejov. Takže prejdime na geranium. Geranium je fantastický olej na pokožku a vlasy. Ako ho ja využívam? Ja mám z dotery čistý krém alebo body lotion, ktorý nemá žiadny parfém alebo nemá nič pridané, je bez vône a ja si do toho pridám 5 kvapiek esenciálneho oleja. Čiže ja si pomixujem túto zmes alebo tento esenciálny olej a s krémom a mám telové mlieko. Taktiež ja používam na moju pokožku doterácky krém, anti-aging krém, ktorý už má geranium v kréme. Je tam geranium, jasmín, levandula a frankincense. Čiže vy si môžete tiež namiešať tento krémik sami, buď s kokosovým olejom alebo jojoba, po slovensky je to chochobový olej. Čiže je to fantastická zmes na ako anti-aging alebo proti starnutiu. Čiže geranium veľmi dobrý na pokožku, super na vlasy, ktorý si môžete pridať do šamponu. Ja osobne rada difúzujem tento olej, ale v maličkom množstve. Jednu až dve kvapky gerania a pridám si k tomu buď grapefruit alebo limetku alebo pomaranč. Čiže viacej citrusovej vône alebo toho olejčeka a iba jednu až dve kvapky gerania, lebo je veľmi silný. Čiže ho nepotrebujete veľa. Ďalej, samozrejme je veľa iných spôsobov, ako sa dá využívať geranium, ale toto boli také základné, ktoré som vám povedala, ako ich využívam ja. A dokonca tento olej, muškat, bol využívaný už pred tisíckami rokmi do kozmetiky v Egypte. A taktiež, ako vieme, niektoré, alebo listky, ale aj kvety muškatov sa dajú jesť. Okay? Pridávajú sa do niektorých dezertov. Tak poďme na Clary Calm. Clary Calm, vidíte, že je už na poli, už skoro prázdny. Tento olejček je, ja vám prečítam, čo v tom oleji je, chcem to povedať správne po slovensky. A sú tam oleje z kvetu šalvie muškatovej a levandule, z kôry bergamotu, kvetu rumančeka rímskeho, cedarového dreva, kvetu ilang ilang, muškatu, semena feniklu a mrkvy, palmarosy a vitexu. Čiže je to krásna zmes. Niektoré ženy ho zbožňujú a niektoré zasa povedia, že im viac vonia Whisper. To je iný esenciálny olej zasa pre ženy. Ako ja ho aplikujem počas PMS alebo menštruácie sa aplikuje buď na zápestie, kotníky a tiež sa môže aplikovať na podbrúško. Je to veľmi utlmujúca zmes, keď sa žena necíti pohodlne alebo je v nepohodli. Takže je to trošku chladiaca. Niektoré ženy hovoria, že to oteplí tento olejček a niektoré, že ochladí. Čiže veľmi dobrá zmes. Dá sa používať ako aj parfém. Ja osobne ho používam nie ako deodorant, ale ako parfém. Okay? Vzadu za uši a tiež na telo. Takže super, super zmeska. Takže toto sú moje tipy ohľadom týchto dvoch olejčekov. Čiže ešte raz, keď si kúpite geranium, jeden olejček, 15 ml flaštičku, získate tento olejček zadarmo. A pre tých, ktorí ste v dotere, viete, že môžete získať aj poštovné späť. Keď zaplatíte poštovné, získate poštovné späť, ak máte objednávku nad 50 bodov. Takže toľko z mojej strany a ak máte nejaké otázky, píšte do komentu. Ja vám ešte hodím zmes, moju obľúbenú zmes do difúzera, do komentov a budem rada, keď sa budete pýtať. Ja alebo Radka vám radi zodpovedáme. Pekný večer.